Zdravím všetkých. No, už v minulosti som písala, že rozdiel medzi Igorom Matovičom a Adolfom Hitlerom nie je veľký. Veď samotný Igor Matovič považuje úspechy NSDAP za hodné nasledovania. To nehovorím ja, to hovorí on. Vypočujme si ho. Čiže do akého počtu hovoríme, o stovkách, tak ako Saska, alebo máte ambíciu vytvoriť niečo ako Smer, 15 000 členov? Ambíciu máme milióny, akože, lebo myslím, že NSDAP bola najväčšia politická strana a keď akože kvalita politickej strany sa meria podľa počtu členov, tak oni mali myslím, že 25 miliónov, takže tú ambíciu máme prekonať to NSDAP v tejto veci. Tak sme si vypočuli, ako úžasný plán mal Igor Matovič, koľko bude mať strana OĽaNO, dnes už Hnutie Slovensko, budúcich členov. No a teraz, aby nedošlo k omylu, že či Igor Matovič je alebo nie je ako Adolf Hitler. Adolf Hitler robil politiku, že si vybral nejakého nepriateľa a na toho poukazoval, kolektivizoval vinu a v rámci toho potom donútil Nemcov, aby sa stali najväčšími vyhladzovačmi iných národov v Európe. Skrátka, aby sa stali takými Japoncami Európy. No, a teraz, aby sme sa zamysleli nad tým, že tie koncentračné tábory, ktoré Adolf Hitler zriaďoval, tak jeden z prvých bol zriadený už v roku 1933 v Dachau. A tam Adolf Hitler zatváral komunistov a sociálnych demokratov. V tomto sa teda Igor Matovič absolútne od Hitlera nelíši, pretože on kolektivizuje vinu a poukazuje na smerákov, že čo sú smeráci zača. To sú socdemáci. No a teraz k tomu, že čo sa týka suverenity Slovenska. No tak, Igor Matovič, ktorého vzorom je NSDAP, ktorý považuje voličov za ovce, tak tento Igor Matovič, tohto Igora Matoviča si Slováci dokázali zvoliť do parlamentu v roku 2020 tak, že Igor Matovič mal 53 poslancov a dokázal utvoriť s kolaborantami, ako bol Richard Sulík, ako bola Helga z Koncentráku, Mária Kolíková, ako bol, Milan Krajniak. No tak s týmito ľuďmi on dokázal urobiť ústavnú väčšinu a pomeniť ústavu Slovenskej republiky tak, že sa z nej pomaly stalo diktatorsko-fašisticko-nacistické monštrum. To, že zatvárali oni weby, lebo im boli nepohodlné, samozrejme, na to mali svojich vlastných kolaborantov, ktorí tiež nevedia robiť nič iné, iba šíriť nenávisť tým, že onálepkujú niekoho, ako napríklad, viete, keď niekoho označíte, že je dezinformátor. To je to isté, ako keď ste v 30. rokoch nazvali niekoho komunistom alebo socialistom v Nemecku. No a čo sa týka tej straty suverenity, tak Slováci dali vládu, alebo teda respektíve moc do rúk ľuďom, ako bol Igor Matovič. Igor Matovič, ktorý sám podľa svojich slov má veľa spoločného s Adolfom Hitlerom, ktorý, a teraz som veľmi zvedavá, že či vám bude hovoriť niečo o dátum 29. a 30. septembra. Spresním to, rok 1938. To bol čierny deň pre Československo v tom čase, pretože veľkí to demokrati so západnými hodnotami, ako bol pán Chamberlain a Daladier, no tak oni západné hodnoty propagujúc predali Československo Hitlerovi a Mussolinimu, respektíve štvrtý pri tejto mníchovskej zrade, čo sme sa na to pozerali ako my, teda nie my, ale naši predkovia, v Československu pozerali na nich ako na zradcov, pretože vtedy došlo k tzv. Mníchovskej dohode.
No a potom bola prvá viedenská arbitráž 2. novembra 1938, kedy prišlo o Južné Slovensko aj, teda kedy sme my prišli o Južné Slovensko, lebo bolo pričlenené k Maďarsku. A mne tu dnes niekto chce rozprávať o tom, že nie je dobré, keď majú malé štáty právo veta a toto právo veta im treba zobrať. Ako sa bola bývala vyjadrila, už dúfam, že budúca bývalá hlava štátu, rozumej, Zuzana Čaputová. Takže, pani Čaputová, suverenita Slovenskej republiky pre Slovákov nie je preto dôležitá, lebo nemáme iné na práci, iba si ju chrániť. Ale z toho dôvodu, pretože naša historická skúsenosť je v tom, že nás západné mocnosti predali Hitlerovi, tlieskali mu v tom a nechoďte mi s výhovorkami, že neboli vyzbrojení a že po prvej svetovej vojne boli strašne unavení. Tu ide vyslovene o princíp, ako hovorievate vy. Takže suverenita Slovenskej republiky je prvoradá pre Slovákov, a to z toho dôvodu, pretože máme historickú skúsenosť a zbytočne budete rozprávať iné veci. Toto si my nedáme. Majte sa pekne.